You're listening to Radio YTB, the first Czech and Slovak YouTubers radio. Čaute ľudia, moje meno je Exploited a týmto videom by som vám chcel približiť už tak dlhšie pripravovaný projekt, ktorý chystáme spoločne s chalanmi a s Klepetom, to je Plišák, a bude to rádio. Rádio, v ktorom spoločne budeme vysielať, ale budete nás môcť aj vidieť. Každý z nás tam bude mať vlastnú show a pokiaľ sa chcete dozvedieť viac informácií, navštívte stránku www.radioitb s Y. Explo za mikrofónom. Čaute ľudia, moje meno je Matúš a ja vás vítam. Kde vás vítam? Počkaj, vidno ti hlavu kúsok. Určite nevidno hlavu. Poď. Takto zobral Diku a sem ju bodol. Tu je ten náš Matúš. 3 písmená aj to dokazím. A týmto by som... Yeah. Radio YTB. Tak normálne, počkaj, kontinuj. No čo to všichni? Do obchodné. Sorry. Ja vždycky zakokcel tam tú keľu. Máme nejaký scenár? Ja s jedným Plišákom, to už hovorím druhýkrát, neviem prečo. Hej, oni nebudú vôbec vedieť, kto si dá takto a oni budú hádať, ktorý pedagóg to je. Čo je to vlastne za spot? Som ja dosral. To bolo, no.